Takže čaute, ja som Klipsik, ja vás tam u prvého videa z Pixelgamu. A v tomto videu si ideme zahrať do multiplayera. Takže budeme to trošku fečať, pretože mám tuto slabú vyšinu, slabý internet, tak viete. Ako prvé si ideme ukázať zbranie. Shop. A prvé tu mám nejakú takúto, ja vám to aj ukážem z blízka, nejakú takúto, vidíte? Tie volá sa takto. Vyšiu pár minút za toľko. Takže ako druhé tu mám nejaké takéto smrťkové. Kde môžem si ich ubarknúť 69. Potom tu mám motovú pilu. Potom tu mám nejakú Freeze Ray Rifle, úplne jedna. To sa tiež dá vylepšiť o všelijaké také. A ako posledné tu mám na premium, ja to len nájdem, nejakú Armageddon. Takto tieto Takže už sme si ukázali, potom aj plnko vidíte, mám krásny plastik. Takže ideme do Chipetl. Táto Heaven Grand, to je pre mňa úplne fakt skvelá mapa. Počkáme, no už to aj ide. Takže reďak budeme. Reďaky hrávajú, takže neviem presne. Takže idem na to. Do ruky si dám tu tieto dve. Ja už to hrám rok, 2 roky, že to už veľa hrám. To je... Trošku mi to seká. Budem si dať do ruky potom. To tam ten debil. To si nabijem. Neviem, či vy vidíte obrazovku. No. To je snad úplne není možné. Tam vidíme nejaké. Priboja, ja mám môže zabíjať chytia. Hráče to zabijam, tak teraz si dám do ruky do bombou a idem ich poriadne zmastiť. Počujem, kamoško! Teraz budem boom. Kde? Mne si do ruky dať tieto dve. Dobre. Táto prototyp, to už je úplne známa, preto asi vie dobre snajpiť, tak preto ich si všetci obľúbili. Teraz to snad dělá srandu. Kokos, to snad. To není dobré. Zase to stojí. To Ray Rifle.
Hráme si ešte jeden boj. Zase ja teraz tu natáčam. Takto sa ťažko. Takže počkáme aspoň minútku a potom to už musím. To je nám veľký. Poď. Keď budem mať radšej v ruke tieto dve, tie úplne sú silné. To vám fakt hovorím. To tak... Hejkerka, kokos! To fejka kokos, potom som musel kúpiť novú Wi-Fi, úplne hejkerka. Všetko má také isté úplne, ako ja som hej. No, takže sme končili tak. Ak sa toto video ľúbilo, tak zanechajte like. Ak sa neľúbilo, tak sa naserte. A keby ste chceli vidieť viac takýchto videí, tak stačí napísať do odberu. Tak ja sa s vami lúčim a čau.